čo? Počko, teraz. Dobre. Poďme! Tomáš. Je tam. Mohol som brzo. Nemôže sa pohnúť. Ale... A nechceš zase. Ja to už teraz? A už dali sme ho? Tomáš do brány? Bol predčarov. Počkajte, nie. Posledná dvojka. Ak sa rozhodne, ideme ďalej. Silný útok. Dobre, dotkol si sa, dobre. Počúvaj, veľa. Bravo! Kto ide ešte? Lubo, je to na tebe. Jak nedajú, sme víťaz. Tome! Pripravení. Nedá. Beriem Gebolík. A ideme na hore. Ale takú to ma rádo púše. Yes! Dúfam, že to tam bude. Toč to. Počkaj, bude. Hej! Fantastický lašák. Lašák by bledol závisťou dneska. To trocha dvihov je tam. Ale nech ti to taky nevíde, no. Nechceš do toho. No čo je, kde to viazne? Bach, útočník sa rozbíja. Jedna, nie. Tu je stále 1-1. Na 1-1 dal Geboli. Maren Geboli. Maren host. Sranda končí. Hej! Dotyk. Nie, keď je dotyk branka. No čo? Nemôže doraziť, nie, dotyk. Ale keď sa odrazí a do brány, ale nemôže sa doraziť. Karbo prvý. Akože pri všetkých Nie. Za prvej penátke budeš dorazať. žiadne vyznamenanie. Vychytáš ho. Emanuela prehrávate. Jero, musíš ísť. Chytil. Nepodarí sa mi ani raz. Chytil. Akože si mi central. Nová hra. Chytil. Nový pokus. Emanuela prehrávate. Dívaj, ako myslíš. Aj, škoda, nevadí. Čo si mi dal plasa, keď to tam myslíš? Nevadí, ale... Hráš svojho formátu, Iro. Nedáš mu... Odgaluješ. Ubránte, nie to zadu. Výborne! Výborne! Emanuela je to stále. Nebol? Musíš nás zachrániť. Nebol? Hej, nedal. Dostane ešte, aby sme vyhrali. Nerozhodne. Ale však 1-0 vyhrávame my. Áno. A ja potom už nemusím ísť. Ale jak dá Lubo gól, tak je 1-1. No však a potom. Počkaj. Tome! Počkaj sa nepísko. On spopakuje, lebo nebol sudca na stane. Počkaj. Našek opakované boli. Poď Lubo ešte raz. Poď ešte raz. Ona by sa nebol taký. Ja to rozhodilo, vieš? Dávaj, posledný rozstrel. Kto dá a druhý nedá, koniec. Výborne! Chytiš, Lubo, chytiš. Poď chytať. Lubo, chytíš? Ty sa nepostrel, dobre. Jožko dal a Vinko nedal. Chytíš ho. A to bolo ešte staré hre. Nie, to bolo tretia hra. Keď sa povedal, nedáš... Diváci! Áno. Áno. Jedno. Diváci,
Počkaj. Hej. A čo, nič? Nič? Potom je remiza stále. Dohodneme remizu. Kto dá prvý gól, ten vyhráva. Hotovo. Ideme ich raz prst. Nie, skončila remiza. Prvý gól, remiza je nechajme to na remize. Kto je za remizu? Áno, zohráme. Nech ostane. Kto je za remizu? Nech ostane remiza. Dajme, nech máme o čo hrať na budúci rok. Tak. Tome. Placu a nevyhrať. Do prdele. Ešte hráme. Ty si placu a nevyhrať. Nelazem, ale vydať by som chcel. Díky. Ďakujeme. Končíme to remizou. Remiza. Predbiehať po ceste, že pretekne. Nech to má voľaký nový formát. Páni. Ak chceš s Geborikom robiť rozhovor, nie je problém. Počkaj, ako Majster. prídeš za mnou, akože... vieš, Na jeden a hotovo. Remizou to ukončíme. Podpíšem kartu, vieš? Pán Gaborik. Ako hodnotíte posledný zápas? Moment. ešte. Jasne. To sú deti z domova, tak potreboval som vybaviť. Áno, Ako hodnotíte posledný zápas? videli ste. Ten nájazd, ten vám nevyšiel. Ale ten predtým ste si nevšimli, celý zápas bol len o mne. Všetko je zaznamenané. Celý zápas bol len o mne, videli ste sa, som sa nadral ako blázon, nemám čo riešiť. Hráčmi ako... Nemôžem hrať druholigovým. Nemali ste pocit, že v závere zápasu vám ubúdalo síl? Palicová technika zlyhávala, kondičná príprava, zlyhal tréner? Videli ste, že kondícia ako tam... Alebo sa viacej venujete sa Ivanke viacej? Môžem odohrať 3 zápasy, ďalšie nie je problém, ale pozrite sa na ten terén. My, hráči NHL, špičkoví hráči NHL, nemôžeme hrať na takomto teréne. Na budúci, keď ma pozvú na túto exhibíciu, ja už to asi budem ignorovať. Možno, že terén znesie trochu kritiky, ale opäť sa vrátim k vašej fyzickej kondícii. Nepočul som ešte raz, lebo strašný hluk. Opäť sa vraciam k vašej fyzickej kondícii. Nebude to tým, že sa trošku venujete Ivanke Surovcovej? A prišla sa na vás pozrieť, alebo vás úplne ignoruje? Áno, teraz odišla do šatne, už budem umývať chrbát. Áno. Bude vám umývať chrbát spredu, alebo predný chrbát, zadný chrbát, alebo predné čelo, zadné čelo? Čo vám bude Ivanka umývať? Hlavne to zadné čelo. A hlavne ešte bude čelný naraz dozadu. Predný... A predný chrbát. Dobre, veľmi pekne vám ďakujem za rozhovor. Nemáte za čo. Ako to vidíte? Už to máš vypnuté? Hej, už to je vypnuté, hej? Dobre. Áno, už je to vypnuté. Bábi si to Ivanko, čo?